Odkaz do nového roku. Čo to tie anjeli nad Betlehemom, čo to tam bolo, čo to spievali? Sláva Bohu na vysostiach, čiarka, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Prečítaj ten celý odkaz a budeš vedieť, čo máš robiť. Sem len pokoj, tú druhú časť. Ale tú prvú si pozri. Sláva Bohu na vysostiach. Oslavuj Boha svojim životom, čiarka, budeš mať pokoj v duši.